Ja, tady to se nedostaneme, aha, chápem. Prdele, ale kam máte najíst? Jejich jeep? Jak mám použít jejich jeep, preboha? Že by... Oh, fuck, toto není dobré. Že by na něho skočit? Okej, okay, můžem to vyzkoušet, ale to je sebevražda! Dámy a páni, monštra, monštrojdi, nazdarec a vítajte v ďalšej epizóde Uncharted Lost Legacy. Dámy a páni, medzi touto a minulou epizódou som sa troška pozeral na ten progres, že kde asi v hre momentálne sme a musím vám s radosťou, možno troška so smutkom povedať, že nachádzame sa vo finálnej epizóde tejto hry. Pravdepodobne bude táto epizóda trošička dlhšia, ovšem to nám nezabráni v tom, aby sme tentokrát tú hru doklepli až do konca. Ako vravím, Uncharted Lost Legacy nie je až taká dlhá hra, pretože pôvodne to mala byť DLCčko alebo expanzia, a to je dôvod, prečo sa predáva v podstate za polovičnú cenu, len asi 30 euro. No a to je dôvod, prečo je trošička kratšia, ale to nevadí, pretože myslím si, že jazda to bude vynikajúca a stavím sa, že do finále nám táto hra ešte len ukáže poriadnu akciu. Dobre, ale otázka je, čo máme robiť tuto? Otázka je, čo... what the fuck is this shit? Že by sme toto mali potlačiť, ukáž, poďme sa pozrieť na to, že čo to spraví. Jo, vyzerá to tak, že to ne... možno teraz to bude fungovať. Až, troška zatlačíme poriadne, baby. Come on, yes. Ale počka, to by malo len prepnúť samotné kolejnice, že jo? To ale znamená, že... wait a second, ako nám to aktuálne pomohlo, by ma zaujímalo. Tak ono tuto to vyzerá, že nejaký ako keby... chápem. Takže my sme teraz pravdepodobne prehodili kolajnice. A teraz, keď to dovezieme späť, tak sa to napojí na tú samotnú stenu, teda aspoň... Ne, počkaj, hovno. Jo. Jo, my to budeme musieť teraz prehodiť tú výhybku. Aby sme to prehodili teda na tú druhú stranu a potom sa mohli dostať. Jo, vyzerá to tak, že... Tak, paráda. Teraz by to malo byť v pohode, že jo? Ne, teraz to máme na hovno. Ja som to stlačil totiž to dvakrát. Tak ešte raz. Come on, baby. Tak, teraz by to malo byť správne. Ukáž, keď sa na to pozrieme. Jasné, teraz sú tie kolaje pekne krásne tak, ako majú byť. To znamená, že keď to posunieme sem, tak by sme sa mohli dostať tej stene. Ono to tak vyzerá, že tam sú nejaké cihličky, ktoré možno by sme mohli využiť na lezenie po tej stene. A tiež to vyzerá tak, že tam máme nejaký otvor, cez ktorý by sa tuto naše nežné a chudé dámy mohli bez problémov dostať. Nie som si až tak istý Osamovi. Ten vyzerá pekne tlstý, takže ten sa tam najskôr neprevlečie. Jo, budeme tu musieť sama nechať, aby schudol pár týždňov. So much for our way up, though. Yeah, maybe there's a way through, though. Stále si ale myslím, že sám sa tady neprevlečie. Ešte by to chcelo pár metrov doprava a doľava, aby sa tady prevliekol ten tlstý pán Hart. OK, ale teraz tady môže prebehnúť, že jo? OK, poďme sa pozrieť, kde sa nachádzame. Oh! Oh, sama krysa! No fuj, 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 na! Humus! Humus velebnosti! Way through here is blocked. Ah, great. Can't stop now. Well, niekto by sa tam hore... Sam, bet you're tall enough to get that ladder. Come on, I'll boost you up. I'll give you a hand. More the merrier. Yeah, I'm okay with this, sure. Ready when you are. Have you ever knocked? Oh shit, sorry! Je to tlsťoch, presne ako som si myslel. Ladder's up there by any chance, Sam? Been a okay. Crazy couple of days, hasn't it? Yeah, well, can't say I was expecting Sam Drake to come back into my life. You know, I wasn't sure if I could trust you either. Had to test you a little bit. That include making me wait 2 hours in a war zone for you? Certainly tested my patience. See, in that instance,
I was just straight up late. There was this little girl in the market who sold me a scarf. She wouldn't take no for an answer. Likely story. Ty vole! You two head back to the tracks. Ona nám neverí. Yep, coming. OK, takže späť do predchodzej oblasti. Počkaj, ona mi neverí moju storku o tej malej, ktorá nám tam chcela predať ten šál. Som ranený, ako takej okay, podvodnička, ako Clovy, nemôže niekto veriť. Of course you did. Here, I'll push it down. Wait, it won't be high enough on its own. Oh, right, good point. Well, myslím, že je jasné, čo máme spraviť, čakže. There you go, that's using the old noodle. The what? It's a, your the noodle, it's a saying, as in your brain. That is not what I pictured. It was a compliment, for Christ's sake. Sam sa tak snaží. Tak sa strašne snaží, ale tak mu to vôbec nejde, čo sa týka Nadine. Ale počúvajte, snaha tam je, to je najdôležitejšie. Tak, to by sme mali, teraz sa pustíme, že jo? Pravda, že znova musíme prepnúť výhybku, pretože prečo by sme nemuseli prepnúť výhybku? OK, baby, paráda. No a teraz, keď tam dostajeme ten voz, tak tá bedňa, ktorá sa tam úplne záhadným spôsobom objavila, pretože ju tam super nutne potrebujeme, bude možno dostatočne vysoká. Ty vole, ten dostane tak na piču. Ten dostane tak na hubu, ten smrad jeden. Hlavne to prosím ťa, trafne, aby sme to tu museli zdvíhať, jak idioti, jo? Ty vole. Viete čo, dámy a páni, práve som si uvedomil jednu vec, že som si neprepol slúchadka a pozerám si, že prečo mám zvuk opoždený asi o pol sekundy, ale už je to maximálne v poriadku. Takže teraz teoreticky, keď vylezme, ak sa mu to parádne podarilo hodiť, presne na bok. Yes! Tak čo hovoríš, Nady, necháme dole? Don't call me that. Yeah, well, it's professional courtesy. In that case, call me ma'am. Yeah, I can't do that. OK, viete čo, ja som tuto tuším videl nejaký ten artefakt, pamätáte si to? Ja tuto, počkaj, ne, odkde to bolo? Hej, som si celkom istý, že som tu videl blízko artefakt, odkiaľ preboha ten sám prišiel odtiaľto? Jo, vyzeralo tak, že toto bude napojené na tú jaskyňu, pretože tu, jak sám tam hore vyliezal, tak tu sme niečo videli, že jo? Sice neviem, prečo aktuálne preto chodím, ukáž, čo to je? Jo, prohlédnout, čo to máme? Britská prachovnice, jo, pravdepodobne napušný prach, že jo, aby mohli strieľať z tých ich starých flint, ktoré ešte bolo treba čistiť a podobné srajdy. Teda, nemuseli čistiť dnešné zbranie, pravda, že musíte, ale tie staroveké, že jo, tam si sa pomaly hrali na kominárov, keď ste ich s obrovskou štetkou museli po každom výstrele čistiť. Tak predpokladám, že táto prachovnica je z tej nejakej tej doby, že jo? OK, takže kaj ďalej? Myslím, že tu môžeme skočiť, ne? Ne, nemôžeme? OK, dobre, tak ja idem nižšie. Ty vole, som si celkom istý, Chloe, že keby si položila nohu centimeter doľava, tak sme na druhej strane, no ale tak hej, čo už. Sorry, troška som sa zakoktal. Sam, môžeš môžeš môj rôb? Môžeš, môžeš môj rôb. Som časť rôb klubu, som honored. Sesterstvo Lana. Fuck me. OK, let's go, jump. Hej, ale viete čo? To, že Nadine Samovi dovoluje používať jej lano, myslím, že sa niekam dostávame. V začiatku ho chcela zabiť, potom ho chcela použiť ako terč, teraz mu požičiava svoje lano. Hej, jestli to pôjde takto ďalej, tak za chvíľku budú mať svadbu. Tak. Come on. Dobre, kam sa to ale dostávame? Ojojojojojojojoj, toto tu vyzerá trošička nepríjem. Never mind the crate. Where's the tusk? Well, there's a salve. With... Orca. Who? My former lieutenant. I remember this guy.
Yeah, here he is, in all of his mullet glory. Right? She gets it. Okay, well, the deal's done. Your boy Orca has the tusk. Let's go relieve him of it. Hey, whoa, wait. We got a plan, guys. Like I said, there's over a couple dozen guys in there. Relax. You'll live longer. I am so proud. Čo sa práve stalo? Stalo sa to, že... Oh, wow. Stalo sa to, že Nadine práve použila frázu... Nadine použila frázu, ktorou jej z začiatku povedala túto Chloe, že? A Chloe je totálne pyšná na svoju novú dcerenku! OK, otázka ale je. Vyzerá to tak, že tu bude mať určite nejakých nepriateľov, plus navyše vrtulník, ktorý neodtiaľ to ísť preč. Oh, yes. Pravda, že ich tu bude veľa. Wow, ten vrtulník fakt nie je dobrý. Ona hovorila, že tu majú dokonca nejaký... Oh, toto bolo nepríjemné. Tak, označíme si toho. Až tam máme ďalšieho, takže označíme si tohoto. OK, paráda. Pomaliky sa tu, si ich tu poznačujeme a budeme sa to snažiť ísť trošička stealth štýlom, čo nám pravdepodobne absolútne nevíde, ako určite všetci viete, pretože môj stealth štýl je vždycky ten najlepší stealth štýl, to znamená, že zabijem tak jedného nepriateľa a potom druhý ma odhalí, ale tak dámy a páni, troška dôveru vo mňa, ja vás určite sklamem, nebojte sa. No dobre, ale otázka je teraz, kde by sme začali? Akože tuto v tejto tráve sme docela v bezpečí. Tam máme ďalšieho týpka. Tuto v tejto tráve sme docela v bezpečí. V týchto zelinkách. Ovšem, jakmile ich opustíme, tak naše bezpečie pekne krásne končí. Počkaj, ale tých zeliniek je tu trošička viacej, baby. Keby sa mi podarilo... ideálne by bolo, keby som... Ale ono problém je, že ja teraz nemám žiadnu zbraň slobič. Tam máme ďalšieho. Dobre, ten je označený. Lenže to je heavy týpek, takže ja by som teoreticky mohol skočiť sem dole, ale tu nie je žiadna zelinka, kurňa. Okej, viete čo? Test. Come on, baby. Come on. Yes, dobre. Tak, chytíme ho znova. Dobre, je dole, paráda. Ježišmaria. Ale tam sme mali ďalšieho, videli ste to? Ježiš, teraz bada. Kurňa, toto nebolo dobré. Tu máme ešte jedného. Ale tamten, keď zbadá tú mŕtvolu, tak sme v prdeli. No počkaj, ale keď sa dostaneme do zelinky, keď sa dostaneme tuto znova do trávičky, come on, do trávičky, yes! Sme v trávičke. Dobre, tamten nás nevidí zatiaľ. Zadného si označíme. Tento tu pôjde do zelinky. Tak, paráda, dobre, všimli si nás. Just saying what everyone is thinking. Then just think it and shut up. Jo, drž hubu a chcípni, zmrde. Otázka je ale kam pôjde teraz. Ja by som sa mal postarať o tohto, lenže bojím sa, že jeho kolega si nás všimne. On to podľa mňa teraz prejde do kolečka. On to teraz prejde do kolečka a ja ho budem môcť dať dole, lenže problém je, že tamten piču z nás vidí na druhej strane a zrovna teraz ide. To sme nepotrebovali. Ja potrebujem, aby sa otočil na druhú stranu, pretože on chodí smerom ku mne sa pozerať. Ježiši Kriste, toto je najhoršie, čo sa mohlo stať. Okej, teraz. Yes! Yes, baby, dobre, to... Oh, počkat. Luxusečka! Počkaj, dokonca ešte náboje do tejto automatickej brokády. To je vynikajúce, pretože teraz, keď sa to poserie, tak budeme mať 15 nábojov do automatickej broky, čo je vynikajúce. Dobre, teraz potrebujeme dať dole tohto, lenže bojím sa, že tamten vzadu nás zbadá. Ja tuto chodí totiž to jeden čuromrdán, že jo? Čiže problém je, jo, tam je jeden hore, tam beha ten vrtulník. Ja by som ho mohol, viete, jak mohol dať? Ja zrovna teraz je najhoršia situácia, pretože teraz som ho dovolil, aby išiel na našu stranu, lenže nebojte sa, že on sa sem skurvy si vráti. Oh, fuck, no. Ja ho musím zachytiť, keď... Ja sa bojím tamto vzadu, že ten nebude mať dohľad sem, ale tohto zachytíme. Jo, teraz nás skoro zbadal, ale to nevadí, teraz ho dostaneme. Číhajte na to. Tak, dúfam, že si nás nevšimnú jeho kolegovia, dúfam, že si mu... Dobre,
Ráda, baby! Zatiaľ mi ten steltík docela prekvapivo ide, normálne som sa sebou spokojný, hej. Tak, paráda. Dobre, teraz tam toho týpka. Ten bude troška problematický, pretože ten býva otočený na druhú stranu. No jasné, ten bude otočený priamo k nám, do prdele. Ale mohli by sme ho dostať, lenže ja neviem, či za ním sú nejaký týpci. Jo, ten nás vidí, ten nás vidí. Jako mohol by som ho dostať. Keď sa pôjde prechádzať, vtedy nebude otočený na našu stranu a vtedy by som ho mohol dostať. Lenže, hej, to bude chceť chvíľku trpezlivosti. To bude chceť chvíľku počkať. No už sa postav, ty hovado, kurňa, nemám celý deň. Škoda, že tu nemáme nejaké hádzanie kameňov alebo niečo podobné, čo by sme mohli takto využiť. O, teraz. Teraz bude naša príležitosť. Come on, baby, musí sa otočiť na druhú stranu. To je vončo. Yes! Presne toto som chcel, presne toto som plánoval. OK, baby. No dobre, takže jednu stranu máme vyčistenú a teraz musím vyčistiť ešte druhú stranu. Tam by to malo byť docela jednoduché hneď zozadu, pretože tam sme videli hodne veľa týchto zeliniek, v ktorých sa môžeme schovať, hlavne ten vrtuľník si nás nevšimne. Vole, ten vrtuľník je najnepríjemnejší. Jak to je docela zaujímavé, pretože ten vrtuľník podľa mňa mal už dávno, ale dávno vidieť. A ani za toho boha. OK. OK, teraz sa musíme dostať do zeliniek, bez toho, aby si nás tam ten... Všimol, come on, baby. Máme ho! Yes! Ty kokso! Ja som sám za seba normálne prekvapený teraz. Keď tu máme ďalšieho týpka. Yes! Ty kokos! Ja to snad normálne dám, hej. Ja to snad normálne na ten stel dám, ale tak ono je to docela podivuhodné, pretože oni by medzi sebou mali mať aspoň vysielačky alebo niečo podobné. Oni vôbec netušia, že im tu miznú ľudia. OK. Poďme sa pozrieť ale sem na túto stranu, možno z tejto strany bude... tamtí budú problematicky. Tamtí hore budú kurňa problematicky. OK, čiže máme tu ešte štyroch. Ne, máme ich tu viacej. Jeden je tu v sklade, ale minimálne si myslím, že som ho tu videl. Tam máme jedného snajpera, ten bude problém. Toho by sme sa mali zbaviť, ježiš, ten vrtuľník je rovno nad nami. Keby sme sa nejak dostali... Jo, ja by som sa potreboval zbaviť toho heavy týpka. Že ten snajper sa pozerá presne mojím smerom. Ale ten heavy týpek by mohol ísť, hej. Jo, snajper sa otáča. Kurňa, to je zlé. To je mega zlé. A ja som v prdeli. Že keď tu sem pôjde obzrieť, tak som v sračkách. Ty vole. Ne, neotáčaj sa sem. Nechod sem, ty hovedo. OK, máme to v pohode, dobre. Teraz si nás niekto všimne určite, hej. Že ten sniper tam... Kurňa, toto bude zle. Toto je na hovno. Toto je totálne na hovno. Come on, otoc sa, ty idiot. Otoc sa. Yes! Dámy a páni, netuším, jak som to dal. Netuším, jak som túto pasáž dal. Že si ma nikto nevšimol, hlavne teda ten sniper. Ale... Jo, niekto si všimol mŕtvolu. Konečne si všimli mŕtvolu. Buďte v strehu, lidi. Tak, teraz budú ultra opatrnejší, lenže vec je, že máme tu už leda tak troch. Počkaj, to je sám, OK. Keby som sa dostal na tento vagón, tu sú zelinky. Keby som sa znova mohol schovať, že jo? OK, čiže tam máme jedného označené, druhého, tretieho. Myslím ale, že sú tu už len tra... Nie, ešte je tu jeden. Yes! Vynikajúco, kamo! Kamo, ja to fakt možno dám čistým steltom. Hej, keby sa mi to podarilo, ja by som sa posral od srandy. Jako pri iných encounteroch mi to nevychádza a pri takomto, pri jednom z najväčších encounterov s doslova tuctom vojakov by mi to vyšlo, no to by som sa posral. Dobre, tam máme jedného, tam máme druhého. Ten sniper by nás nemal vidieť, keď to vystihneme správne. A myslím, že po tomto vagóne by sme sa dokonca mohli dostať hore, hej. Ne, podľa mňa ale toto tu poseriem. Podľa mňa toto tu 100% poseriem, pretože ten vrtuľník je rovno nado mnou. Títo dvaja týpci... Ja, to bude zlé. Ten sniper sa pozerá rovno sem. Potrebuje, aby sa otočil. Potrebuje, aby išiel na druhú stranu. Obidva sa pozerajú sem, ale to je dobré.
Že to znamená, že teraz sa budú pozerať pravdepodobne na druhú stranu, že jo? Keby sa mi to podarilo. Come on, baby. Ty vole! Ty vole, ja to dávam. Ja to dávam, dámy a páni, mne sa to stále darí dávať na stealth. Máme tu posledného týpka, posledného zasraného snajpera a jestli ho dáme bez toho, aby si nás všimol, tak to máme na stealth. Máme to kompletne na stealth, baby. Fuck you! Na, do prdele! OK, dobre, nedali sme to teda na stealth, ale to nevadí! To nevadí, dámy a páni, pretože ja si myslím, že to vyšlo, keby tam nebola tá zasraná helikoptéra. Počkaj, ale teraz po nás ide tá zasraná helikoptéra. Ono, ja som si totiž myslel, že tá helikoptéra vás nemôže dať dole. Že tá helikoptéra... O, počkať, čo máme tu? No ja budem asi potrebovať to RPGčko z toho jedného týpka, že jo? Ja som si totiž myslel, že tá helikoptéra vás nemôže zbadať, pretože ona nás toľkokrát videla a stále si nás nevšimla. Takže ja som bol v tom, že ona vás nemôže zbadať, ale vyzeralo tak, že môže. A vyzerá to tak, že sa s ňou budeme musieť porátať, baby. Tak, je čas na nejakú RPG akciu. Ste pripravení, dámy a páni? OK, musíme si tú helikoptéru nejak vyhliadnúť tak, aby o nás ona nevedela. Ale problém, že ja si ju myslím nemôžem označiť, ja som si ju nemohol označiť. Tam je. Yes, paráda, krása! Tak. OK, problém je, že nemáme ďalšie RPGčko, alebo nemáme ďalší náboj do RPGčka, ale myslím, že rozhodne viem, kde jeden môžeme nájsť, že jo? Všetci si pamätáte, kde sme zložili toho zmrda s RPGčkom? Počkaj, tu máme ešte jedného typka, jo? Tak, ďalší dole, veľmi dobré. To bol myslím ešte jeden dole niekde, že jo? Toto máme zlatého deserta, okej. Okay. Jo, tam je hore, v budove. Aha, hajzlík. No tak za to dostaneš rekt, poď sem. Počkaj, tu mám dokonca zlatú zbrán s tlmičom, jo? Ukáž sa, skurvy syn. Mamka došla do domu aj s brokárom, haha. Kam myslíš, že ideš, hajzlík? Máme ďalšieho. Toto je zle. Kurďa. Ty, hajzel. Pinavý. Okej, paráda. Kurďa, tu ich je troška viacej, než som si myslel. Jo, sám to si ty, OK. Dávaj si bacha, než ťa odstrelím. Teraz kúdňa fix potrebuje. Oh, to je tá helikoptéra, jo? O prdele. OK, to je problematické, pretože ja tu mám zároveň helikoptéru a zároveň nepriateľov. Hej, fucker! Zales! Ty skurvy syn! OK, paráda. Lenže počkaj, ešte spolu nás stále niečo strieľa. Ešte tu máme minimálne jedného hajzlíka. Wow! OK, toto bolo mega zlé. Prosím, vylieť sa. OK, dobre, vyliečila sa. Tak, ten je dole, paráda. A ešte máme jedného nad nami, že jo? Kde bol ten hajzlík? No prdele, oni po mne strieľajú úplne zo všetkých strán, to ma poser. Toto je celé zlé. Ešte je tu minimálne jeden. Chvála Bohu, o tamtoho sa postaral sám. Teda aspoň minimálne ho načal, ja som ho dokončil. OK, dobre, už by malo byť ale po nich, ne? Dúfam, že tu nebudeme mať ešte nejakého skurvisina, ktorý sa nás sem objaví z ničoho nič. Že to je o prúser. No dobré, ale tu máme ďalšiu debničku, v ktorej by teoreticky mohlo byť ďalšie RPGčko, že jo? Nevedie o nás. Well, to je jedno, že o nás nevedia. Kde je tá píča? Jo, horí z nej. OK. Teraz sa musíme ubezpečiť, že tá rana pôjde rovno do nej. Čiže, počkáme si na ňu. Yes! OK, paráda. Dobre, tuto sa na chvíľku zašijeme. Pretože vyzerá to tak, že podľa mňa tu budeme mať ďalšie posily. Som si celkom istý, že budeme. Nejaký plán B? Ježišmaria, tu sú. Oh, paráda. Dobre, ten je dole. Kaž, máme tu ešte nejakého skurvisina? Vyzerá to tak, že nie. Ale oni by si sa mohli ešte obehnúť z tejto strany, takže aj túto si na to musíme dávať troška bacha. OK, vymeníme pleco, aby som lepšie mieril. Kde si hajzli? Tam máme jedného. OK, ten dostal nejakú ranu. Ešte jednu, dve a je po ňom.
Vylez! Vylez, hajzlík! Haha, krásny headshot! No baby, vidíš, že tu máš ještě aj kamoša? Tak, paráda, jo, táto zlatá zbraň je tiež pekne silná. Ja, skúsime sa troška schovať. You think that's safe? Of course not! Come on! Čože? Mohli by sme sa chytiť tej helikoptéry, jo? OK, to znie ako docela dobre, lenže musíme sa k nej priblížiť. Bez toho, aby tá helikoptéra o nás vedela, že jo? OK, musíme sa dostať po ňu. Musíme sa dostať pod ňu. OK, teraz. Teraz bude naša príležitosť, baby. Here goes nothing. Yes! Máme to, baby! Come on, to dávame! Už sme skoro tam! A tu máme dokonca nejaký prompt! Jo. Sme vnútri! Some bitches! OK, čo teraz? Daj mi! Zasraný rok, hajzel! Som si docela vytrpel kvôli nemu. Come on. Jo, Nani, čus, ako sa darí. Uh-oh, myslím, že by sme mali vypadnúť. A to hodne, hodne rýchlo. Haha, yes. Ten skurvy si to fakt prežil, jo. A tak zase na druhú stranu nebola to taká výška. Surprise, motherfucker! Tvoja bývalá šéfka. To si nečakal. You looking well? What the hell have you done with my company? Made it profitable, for starters. I think that was a rhetorical question, love. I should have shot you back on that godforsaken island. I wish you had. It would have spared us the sight of watching you turn tail and run. All right, just hash your shit out on your own time, okay? Tusk, please. You two. Partners. Either you've got a piss-poor memory or you're even more desperate than I thought. Jeez, I'm just getting it from all sides today, aren't I? I'm not the one reduced to hustling weapons to ragtag insurgents. Ah, there it is, eh? There it is. Always thinking too small. You really think I would have traded this in exchange for munitions. I don't give a shit. Hand over the tusk. Bells, bells. You're gonna miss the fireworks, man. I won't ask twice. Cats. Gun! I should. Thanks. Pattern's a little wide. You get the hell off me. Yep. All right. Mind if you see that first? Hi. A third of that is mine as well. You're splitting Chloe's share. Okay. I know you're new to this, but that's not exactly how it works. Consider it a service charge. Hang on a goddamn second. It's a bomb. What? A Sav traded the tusk for a bomb. Fireworks. This is big. Yeah. Those tracks run right through the city. Through the market. So we'll find the nearest town. Notify the authorities. It'll be too late. If that goes off, it'll kill thousands. And that is a terrible shame. But we did get what we came for. What? You are not seriously going after that train. Okay, fine. Fine, you have a plan? Doesn't seem to be much of a requirement in this organization. Are you really going to let her do this? No, I mean, she's got a valid point. Shit, I don't know, okay? This is not our fight. You said so yourself.
Even if you catch that train, what happens? Disarming the bomb is impossible. You're right. Good. Good, so we'll call the authorities this and... This isn't our fight. It's my fight. That bomb detonates in the city, it'll spark civil war. I can't walk away. I'm tired of walking away. You'll die. I can live with that. Hey. Save my share of the task, okay? Just in case, right? What? You're not gonna leave me back there with her. Out. No. I call shotgun. Nah. Fine. I'll sit in the back. Oh, yes. Asau, trasa, je čas nakopávať prdele! Right, oje, baby, konečná stanice! Tak, čo teraz? Jo, aha, plný klip, okej. Okay. Tak, ideme na to. I make my own roads. Well, keep your eyes on your road then. Hey, Sam, did you want to drive? I mean, kind of. Too bad. Buckle up, buttercup. Jojojo, tuto naša Chloe nenechá nikoho, aby riadil jej autíčko. Jo, tady to? OK, myslím, že by sme mali dobehnúť ten vlak, pretože jestli sa nám to nepodarí, tak zomrú tisícky. Snažím sa, ale kurňa, fix, toto auto sa neovláda zrovna najjednoduchšie. Čo? Motorkári? To prdele! Sem ty skurvý syn! Ha! Aj vy dostanete všetci ho do prdele, ale ja by som si mal dávať bacha. Tak, paráda. Troška ich zlikvidujeme. Wow, počkaj, ale toto malinko nestíha do prdele. Jo, nesmieme to stratiť z očí. Budeme sa snažiť, kurňa, fix. OK, musíme zrýchlejšie. Nesmie sa sústrediť tak na motorkárov, ale skôr na to, aby som čo najrýchlejšie dorazil k tým samotnej trajne alebo k tomu samotnému vlaku. Že si nám ten zdrhne, tak sme skončili, jasná správa, že jo? Do prdele! Okay, to začína byť mierne problematické, kurňa. Combat racing? What the fuck? Jaký combat racing, preboha? Ja sa snažím to udržať na ceste a nepritom ešte bojovať. Oh my god, toto bude problematické, kurňa. Ja vôbec netuším, kam idem. Čo teraz? Sam, jo, tu máme. Take care of the task. Don't you worry. Come on. Yeah, to skáče to zložité lístko, aha. To som vôbec netušil. OK, come on, baby. Super. Oh, shit. Good luck, mate. Think he'll be all right? Tak. Didn't know you cared. He's got the task. Jo, Nadine. Did you catch where they put that giant crate? Near the engine. Right, that's our next stop then. Tak, dámy a páni, vyzerá to tak, že je tu final countdown a dúfam, že sa mi to podarí dať na prvý krát celú túto pasáž, pretože by to bolo mega akčné a mega skvelé, ale jelikož to hrám prvý krát, tak pravdepodobne to poseriem úplne totálne. Niekde, kde vyliesť? Fakt ne, o, počkať, možno z tejto strany. Sice niekde liesť, ale rozhodne je kde preliesť. Ó, jasné, počkať. Easy, som niečo videl, ale... Čo to sa mi len zdalo? Ježišmaria! Ja som myslel, že sú to nejaké artefakty a to sú obyčajné výrezy v tej plachte, no to ma posedlo. Oho, počkať. Tu máme niečo. Oh, come on! Okay, jo, baby, paráda, sme vnútri. Jo, nejaký progres rozhodne robíme. Avšak teraz som sa skoro pustil, čo by vôbec nebolo teda príjemné. Ty kokso, takže... Jo, kade ale teraz? Vyzeralo tak, že možno tieto posú látky, že by sme sa dostali z druhej strany. Jop, funguje to. Oh yeah, baby. Potrebujeme sa len dostať na koniec tohoto vlaku a nakopať solidné prdele. Čo to? Oh, L3? Shit. Company's here. Soft yep. But we still have the element of surprise. Okay, Houston, máme problém. Cry,
Elemental surprise? Well, toto je k tomu nášmu elementu prekvapenia. Tak, kde je ďalší skurvy syn? Poď sem zmrt. Ja počkaj, ale ten je obrnený. Ten je obrnený a to je troška problematické. Vystrca chujovo. Ooo, paráda je po ňom. Paráda, brokovnička. Luxus, preskočíme to na druhú stranu, neviem koľko tých mužov sice je. Ale vyzerá to tak, že trochu sme sa zbavili a to by malo byť fajné. Tak, máme ďalšie náboje? Ok, prebisto tu si prebijem. Ne, vlastne mám prebité. Tak môže tady to vyliesť? Jo, môže tady to vyliesť, paráda. Otázka je kade, ale ďalej. Prdele, tady sa ďalej nedostane. Počkaj, možno z tejto strany? Jo, z tejto strany, po tejto časti. A kurňa, snajpri, jo? Áno, prdele, Houston, máme problém. Snajpri sú není príliš dobrý deal. Chcelo by to granát. Ooo, krásne. Počkaj, niekto je za mnou. Dopr... Jo, tento chuj. Aha. A do prdele, a do prdele. Ten má docela solidnú zbra... Kde som? Čo sa deje? What the fuck? Prečo som tu? A kurňa, toto som nechcel. Počkaj, ten skurvy si za mnou neleze, jo? Počkaj, možno keď to vyspohám, tá je to hore. Jo, tá je to hore, je to mnoho lepšie. Tak, ten je dole. Kde je ten magor ale s tou brokou? O, rovno nado mnou, fuck me! Toto bolo zlé. Toto bolo zlé, ale chvála Bohu. Dámy a páni, máme jeho broku. Á, do prdele. Takže tu nám broka bude pekne na hovno. On sa mi zrovna nepodarilo. Čo to? Jo, máme tu nejakých typkov, ktorí... Kurňa. Prdele, on má obstrelil úplne z každej strany. Jo, je. Fuck. Jo. Oh, yeah, baby. Oh, fuck. Á, tu ich je trošička viacej. Prdele, musí sa vzdialiť. Keď musím nabrať život. Spom na chvílečku. Come on, baby. Jo, tam je Nadine, ale ešte tu bol jeden týpek na bicykli. Na bajku, že jo? Tak zoberme si toto tu. Jeden granátik, kurňa, bude sa musieť zašiť. Hej, ten granát by si tam potreboval hodiť. Come on, bej! Yes, je tam! Oh, paráda! No prdele, myslím, že je nejaký rovno za mnou. Nie som si teraz istý, ale mám taký pocit, že mám jedného rovno za mnou niekde. Niekiaľ ma obstreluje jeden týpek. Z druhej strany, na motorke. Tam je hajzel! OK, dobre, máme ho. Zoberme si tento typ tu. Tak, ten je dole. Prebíjaj, prebíjaj, prebíjaj. Obrnený Parchard. Prdele! Sa ten vlak hýbe, ja tam poriadne neviem hodiť. Ale toto vyšlo. Myslím, že sa podarilo. Myslím, že sa podarilo, môžeme ísť dovnútra. Keď berem dezerta, vynikajúco. A kruci! Istrca, hajzel. Yes, je po ňom, paráda, dezert to vyriešil. Prebíjaj, prebíjaj, prebíjaj. Kurňa, ale myslím, že niekto ma tu zabíja. Niekto ma tu zabíja z diaľky. Jo, tu máme ešte jedného skurvy syna, kde sa tam zobral boha? Vždycky sa nejaký idiot dostane rovno... Som... Ale prvne. Vždycky sa nejaký idiot dostane rovno za mňa, nechápem, jak sa im to darí, kurňa. What the fuck, on ešte žije? Nadine, ty si ho nezabila. Shit, toto bolo kruté. Jo, musíme sa dostať do lokomotíve, no shit, Sherlock. No, come on, come on, come on, come on, come on. O, počkať. Máme docela dobrú zbraň. Budeme sa postarať o týchto týpkov tu. Oh yeah, oh, oh, je to baby. Tak, počkaj, jak sa dostaneme ale ďalej. Ježiši Kristi, to není dobré. Ja to budem musieť nabehnúť odtiaľto. A pomocou toho lana sa prešmiknú na druhú stranu. Yes! Dobre, paráda. Čo tu máme? OK, nejaké granáty. Kde si berem so sebou? Hej, skúsim to prebehnúť na druhú stranu. Hej, skúsim to prebehnúť na druhú stranu. Tak, paráda. O oh, jebej. Dobre, ten je dole. Prebíjaj, prebíjaj, prebíjaj. Tak, ďalší pána holenie dole. Hohohoho, ty idú jak malé kundy. OK, baby. Tak, tu už musíme zvládnuť, prebíjaj. Tu máme nejaké nové zbranie, OK. Zbran si berem, pretože už mi dochádzajú náboje do mojej. Dole, nasraní motorkári. Tak, jeden dole, paráda. Ten zdechol. Ó, paráda.
Tak, rýchlo na druhú stranu. Come on, come on, come on, come on, baby. OK, rýchlo. L2, L1, alebo čokoľvek to je. Do prdele, musí sa rozkývať. Tak, jo, zvládli sme to, paráda. Come on, prichyca cica. Dobre, sme vnútri. Tak, ježišmarja, čo tu máme? O, tu máme nejaké zlatíčko. To je zlé. Ja viem, že sa musíme pohnúť, ale... Kurňa! Zrovna keď na takúto zbraň sa potrebujeme pohnúť. Čo? Ja tady to sa nedostaneme, aha, chápem. To prdele, ale kam je mám teda ísť? Je ich jeep? Jak mám použiť jejich jeep, preboha? Že by... Oh, fuck, to je dobré. Že by na neho skočiť. OK, môžem to vyskúšať, ale to je sebevražda! Baby! O, máme ho! Máme ho, my sme fakt prebrali jeep! OK, come on. Teraz si musíme pohnúť, musíme predbehnúť ten vrak. Vlak a musíme sa dostať za tú, za ten vagón. Za ten veľký... Kulatý vagón! Baby! Baby, skoro sme tam, L1! Yes! Dobrá práca! OK. Kámo, toto je adrenalinovka. Toto je adrenalinovka, baby. OK, okay, kde tu máme nejaký další? Skurvy si, zalez. OK, ten už je nebezpečný. Pretože ten nemá vodiča. Rýchlo na druhú stranu. Vlastne ja ich tu nemôžem vykilovať. Ono tu o to nejde, že by som ich musel vyzabíjať. Ja sa proste musím dostať na druhú stranu čo najrýchlejšie. To je vončo. Come on, bay, come on. OK, dobre. Paráda. Zátera sa do prdele. Jak sa ale dostať... Ten jeep. Ten jeep. Ten jeep. Ten jeep. Yes! Fuck you! Okay, any thoughts on how to get on that truck? Get close enough and we can grapple to it. Are you joking? Cože? Do I ever? To si robí srandu, ne? To si robí srandu, že sa máme prichytiť na ten jeep. Eleta! Nie! Čo to kurva? What the fuck? Čo sa práve deje? Ja neviem, čo sa deje, ale niečo sa poriadne posralo. Ja... baby? What the fuck? Jo, ja by som sa rád dostal na ten track, ale myslím, že sa niečo pekne posralo, pretože sme zachytení úplne niekde zle a padajú mi FPS-ka a myslím, že som obeťou nejakého zasraného bugu. What the fuck, mate? Som si celkom istý, že takto tá hra nemá... Ej, vole, to by nebol môj let's play, aby sa niečo totálne nezabugovalo. V tej najlepšej príležitosti. Ja musím mať takú predá, prečo? Čo je to moje šťastie? OK, nesiel som ale jednotku dať. Úplne som to posral, popravde. Come on, bay, ešte kúsok. Ešte kúsok L1. No dobre, ale jak sa mám priťahovať? X-ko? Ja sa snažím priťahovať, ale neviem s čím. OK, už sa priťahujem, už sa nám to tak, že sme skoro tam. OK, baby, paráda. Co, ty skurvy syn. Ne, zonos. Prdele, jo, takže ono sa dá priťahovať, tak jak som sa priťahoval aj predtým. Ale sniper niekde. Takže problém je, že pre tým to má proste posraté, že jo? Snipery? OK, žiadny snipery ma nezadržia, teraz nejaké mám ruky guláš. Kde? Sejmi je? Ja snažím sa ich sejmout. Čo to? Jo, tam máme jedného týpka. S pekne veľkou zbraňou, jo, baby. OK, poď sem hajzlík. Ja možno, že... Ty som mal odstrelené tie barely, čo si pri ňom? Yes! We need to bail! Now! Okay! DK Forrester! Yes! What idea was this? Yours! Ty vole! Trading the tusk for a bomb? Commandeering a train? Must have taken a salt monster plan this. Making it all the sweeter.
when we bollocks it all up. Dúfam, že si sa na tom buge zasmiali, pretože ono, ono proste na tieto veci fakt šťastie. Ja mám fakt šťastie na toto, že mne sa niečo posere v tej najnepríhodnejšej a najlepšej chvíli, jo. Takže dúfam, že si sa aspoň trocha zasmiali, že inak to nebude mať cenu. Bol by som docela sklamaný. To je tá bomba! Ty vole, to je pekná mŕtka. Hlavne pekne veľká mŕtka. To keď buchne, tak to asi odpáli celé mesto. Okay. Okay, you go. That's definitely the engine. Sekundičku. Musím to preskočiť na druhú stranu. Jo, musíme sa zbaviť tejto lokomotívy, jasné. V podstate stačí zlikvidovať túto lokomotívu, tu že jo? Aby sa to nedostalo k mestu a potom, potom sme už v pohode. No. Také jednoduché to asi nebude. No. I've welded it shut. Shit. Hey, roof hatch. Čo to? Jo, aha, chápem. Tuto máme mostíky a môžeme sa dostať nejakým horným vchodom. Najprv sa musíme dostať na samý vrch. Hey, come on baby, tady to, vylez to, nehole to nevylezím, ja to musím celé obkolesiť. Oh fuck me then. OK, jo, tady to sa dá vyliesť. Tak, kde je roof hatch? Tu ju máme. Aj tá je. Ne. Aj tá je zavarená. Do prdele. Up ahead, the switch house. If we can get to it, we can divert the train, buy some time. All right, good. You should not have crossed the ride. Yes, baby. Okay, chytili sme sa. Come on, bro. Come on, ty ideš do sraček. Boží čas si tvoj džib, ak ti to nebude vadiť. Okay, paráda, máme ho. A teraz čo? Ježiši Kriste. Ježiši Kriste, ja sa budem... Ona tam zostala. Nadinta zostala, aby to tam bránila. A ja sa potrebujem dostať. Kam sa potrebujem dostať? No, ani Kristus je tu, či kam sa potrebujem dostať? Potrebujem sa dostať nejakej výhybke. Aby sme si našli čas. Okej, okay, come on, come on. Neviem presne, kam mám ísť, ale tak hej. Dúfam, že všetky cesty vedú do Ríma, pretože ak nie, tak skončím v nejakej župe. Hey, Sam! Where is he going? Come on, baby. Holy vole, pozrite sa. Jo, to je Sam? To je Sam? We need to switch the train to another track. Got it. OK, trošku ich tu poriešujem. Počkaj, tady je to hore, jo? Prdele, ja som úplne zle. Som chcel ísť pokoriť tie rieky, že sa tam dostaneme, ale ne. Myslím, že sa dostávame hore. Jo, jo, to bude ono. K tejto veži sa potrebujeme dostať. Come on, babe, come on. Už sme skoro tam. Vystupuj. Sam! Where's Nadine? Back on the train. We have to flip the switch. Come on, come on, come on, come on, come on. Ten vlak sa blíži. Ten vlak sa blíži hodne, hodne rýchlo. Oh, fuck. Hey, jackasses. Can you give us a minute? Oh. That's it. We're clear. All right. Okay, sú dole, paráda. Tak, come on, come on, come on, come on. Ježiši, ten vlak už ide. Tu prdele. Oh, rýchlo, baby. Ty vole, ne a ne sa to pohnúť, ja to stlačam jak besný. Yes! Podarilo sa! Jak ich tam na tým ruší, hej! I gotta get to her. Wait, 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 wait. We have to, I mean, she seems pretty capable. Sam. Alright, I'm just here. A do prdele. Just to máme problém. God damn it. Go! I'll keep him at bay. Ty vole, videli ste, ak ich tam Nadine úplne rušila, hej? Kurňa, fix, ale tie si myslím, že proti takej presile holka nemá úplne šancu. Že by sme si mali pohnúť, ty vole, kade idem? Kade vôbec idem? Ja... Budem sa spoliehať, že to niekam vedie, kurňa, fix. Come on, bay. OK, tady to. Prdele, ak sa dostaneme okay. Na vlak teraz. There's the train. But how the hell do I get on board? Can't see any bridges? Zaujímalo. Jo, ja tiež nevidím žiadny most. Uh-oh. Well, shit. Well, shit. Well, fucking shit!
Hej, holka, teraz mi nespí. Teraz mi nespí, ho... Dobre ránko, šipková rúženka! A do prdela. Tak na druhú stranu, tak sa tej bomby určite zbavíme, keď ju zhodíme z mostu, že jo? Syn je na scéne. Musela sa chytiť vlak. No, I've always considered myself a patient man. But you two are a special breed of mongrel. Rude? I'm really going to enjoy this. Come, show me how it's done. Dámy a páni, myslím, že je to final shout showdown. Come on, baby. Oh yeah, oh yeah. Get wrecked. Ho-ho, také kombíčko. You'd risk your lives. And for what? A city of peasants. Christ, you're insufferable. The blood of the old kings runs through my veins. My people shall rise again. Take your shot! Thought you were supposed to be good, Assault! This is my land! What could you possibly stand to gain? Oh, it's all about what you have to lose. The bomb! I'll just buy another. I'll burn your city, thief. Your people will beg me to save them. Okay, to musel sa mohol vyhnúť. Let's finish this. Čo to kurva? No predale, ja tu jeho tretiu ranu ne vychytať. Kurňa. Don't fight. Oh, fuck you. Oh, baby. Ty vole, come on. Yes. Á, do prdele! Čo to? Okej. Okay, vyzerá, takže stále dostávame hore. Do prdele! O kurva. Okej, okay, kúsok dopredu. Hore, okej. Môžeme sa usunúť. Dole, okej, okay, paráda. Dole zostávame. Hore. Oj, ježiši Kriste. A do prdele! Kruci! Okej. Okay. Okej, okay, kade? Ty vole, jestli si nepohneme, myslíš, že ten skurvý syn Asau... Dopredu? Jo, aha, takto. Okej, okay, skok na druhú stranu! Oh, fuck you! Vynikajúco! Haha! Direct! Myslím, že začína byť nasraný. Oh, shit! Friendly reminder, the bridge! Shut up and fight! Let's finish this! Okay, let's fucking finish this! Oh yeah, pekne ho ničíme, kam? Asau! Nasral si veľmi zlé ženské. Everything! My cleansing would have been beautiful! Why didn't you just die? We're done here. You think you've won? More will rise up. Like the young king, you have achieved nothing. It's like you said. Progress. Demand sacrifice. Fraser, we need to go. Smug little shit! Run! Oh-oh. Vyzerá to tak, dámy a páni, že nás čaká finálny run! Come on, baby! To prdele, celý ten vrak ide do srače! Come on! Vole, to musíme stihnúť, nejde sme to posrať teraz na finále!
Lady! Elliot! Yes! Not interesting! Dámy a páni! Myslíš, že sa podarilo? Stop climbing, please. Jesus! Oh, Sam! Hey, climb up, I got you! Oh, my God! It's all muscle. That's what they all say. Come on, come on. Thank you. How the hell did you guys get out of that? You know, I'm just still figuring that out myself. And, Asav? Went down with his train. Well, couldn't have happened to a nicer guy. Will you look at that? Wow. Yep. We just did a thing. We did. So, what's next for Nadine Ross? Take back Shoreline, conquer the weapons trade. I'm done with Shoreline. Really? Really. If anything, I was thinking I might give this treasure hunting racket another go. Know of any selfish dickheads who might be in need of a partner? Not you. Okay. Oh, sorry, I only work with professionals. Right. Where's the tusk? You go. Oh my God. What? Sam. I'm just joking. There you go. Ow! Okay. That's my last cigarette. Man, that's a beauty. Yeah. How much do you think that we're gonna get for that baby? Well, surely the Ministry of Culture will give us a generous finder's fee. Right? Partner? Elbow. Hmm. You guys are hilarious. Ministry of Culture. Oh my God, you're serious. Geniálny koniec. I got it. Private collector. Huh? Just hear me out for a second. I understand taking the moral high ground, and that's great. It really is. I am completely on board for that. But if we could just... Don't ruin the moment. Dámy a páni, a to bolo Uncharted Lost Legacy. Ja dúfam, že ste sa pri tejto hre a pri tomto let's play excelentne, ale excelentne bavili, pretože ja za seba musím povedať, že som sa bavil úplne skvelo. Táto hra ma ani na chvíľu nechala vydýchnuť od začiatku do konca. To bola skvelá akcia so všetkými možnými skvelými gameplay elementami, či už sa to týka samotného stealthu, parkouru, alebo samotného lezenia po tých pamiatkách, hľadania pokladov, strieľania. Ty vole, proste je to vymakané do detailov. A bola to excelentná jazda. Dokonca aj vo chvíľach, keď som to fuck upoval, keď som to za to, že to robím na first feeling, keď som to posieral, pretože s tým sa počíta, že to poseriem, neviem čo ma čaká, občas proste tých eventov poseriem. Dokonca aj v týchto chvíľach sa mi nikdy nestalo, že by som bol extra frustrovaný, ako pri niektorých iných hrách. Takže za mňa, ty vole, Ja mám proste teraz momentálne by som najradšej tomu dal 10 bodov z 10, ale potom ma napadne, že 10 bodov z 10 to je kurňa fix prehnané, ale potom ma napadá kurňa fix, veď som tu nemal nič, čo by mi extra vadilo. Takže
ja neviem, hej, povedzme 9 bodov z 10, ale v takej tej hornej hranici medzi 9 a 10 bodmi z 10 by som to rozhodne umiestnil túto hru, pretože bola to jazda. A myslím si, že za tú cenu, za ktorú túto hru si môžete poriadiť, aj za plnú cenu, to rozhodne, ale rozhodne stojí za to. Jednoznačne, dámy a páni, rozhodne si viem ale predstaviť, že v budúcnosti, pretože ono, v prvom rade sa hovorilo, že Thief's End bola posledná Uncharted hra, potom vyšlo toto a Naughty Dog tak nejak naznačili, že pravdepodobne bude nejaká ďalšia Uncharted hra. Vôbec by som sa nebránil tomu, ja som nehral predchádzajúce hry, ja som nehral Nathanove hry, pravdepodobne si ich zahrám, takže neviem, ako to tam funguje s postavami, s charaktermi toho Nathana a ostatných postav, ale musím povedať, že proste tá iskra medzi Nadine a Chloe bola úplne ideálna a rozhodne si viem predstaviť s nimi ďalšie hry. Aj keby to neboli s Nathanom hry, pretože čo ja viem, tak v tej štvorke tuším skončila v podstate jeho kariéra lovca pokladov, ale rozhodne si ďalšie hry viem predstaviť s týmito dvoma ženskými, pretože si seknú nenormálne. Ešte raz, dámy a páni, dúfam, že ste sa pri tejto sérii bavili. Ak áno, nezabudnite aj za túto poslednú epizódku dať lajkátor a hej, uvidíme sa určite pri nejakej ďalšej sérii. A zatiaľ, dámy a páni, majte sa.